príjemne oteplila vzduch. V prírode je už riadny ruch. Ľudia vykupujú špekačky na svoje zhýralé opekačky. Mäsko, zelenina, chleba, to nám na oheň treba. Kečup, ptácky, horčica, drevo, len aby sa aj rozhorelo. Rád sledujem pokusy oteckov, aby sa blísli pred deckom. Ako založiť oheň oni vedia, pravdu kúa čistá bieda. Plápola, dolu hrdlom tečie kofola. Mamička chystá už klobásky, smiech detí jej vyhladí vrásky. Zatiaľ prvé pivo opodiaľ padá, že chlap nezavadzia je rada. Potom jej samec niečo opečie, aspoň čas s kávou fajnu tečie. Už počuť prvé Boha Krista, otecko je silný vulgarista. Klobása skončila v pahrebe, chvíľa ticha ako na pohrebe. Cuketa, špekačky a kura, aby nebola v črevách zbura. Na to zeleninu, pivo a chleba, jajku a veď mi treba. Za chvíľu všetci smrdia od dymu, ako by zjedli konskú zdochlinu. Úpal, úraz, kliešť či trieska, mamička hystericky vrieska. Doma sa všetci do sprechy tlačia, niekomu už črevá blačia. Sezónu sme otvorili fajne a chlípli si z domácej tajne.